Ahojte, vítajte v mojom ďalšom videu. Tí, čo ma nepoznajú, moje meno je Lachim a som žilinský barber. Začal som tvoriť content na YouTube tým, že ponúkam ľuďom strihy zadarmo, snažím sa priniesť nejakú hodnotu, urobiť nejaký dobrý skutok. Ale dnes som sa rozhodol, že to trošku sťažím a zistím, či môj strih má naozaj hodnotu a budem vyžadovať, aby si niekto odkusol z tejto extrémne pálivej chili papričky a na základe toho dostane strih zdarma. Tak sa poďte pozrieť, ako to bude vyzerať a či to bude mať úspech alebo nie. Cieľom týchto mojich videí je určite taká sebaprezentácia o tom, ako to robím, ako strihám, aby ľudia videli, ako to v mojom salóne chodí. Chcel by som týmto spôsobom odozdávať nejakú hodnotu ľuďom, nejaký dobrý skutok, zlepšení deň. A zároveň som prekvapený, že fakt koľko príbehov a rôznych zážitkov sa nám stane na tej ulici. Takže som veľmi rád, že je to také autentické a zažívame fakt rôzne príbehy. Tam idú nejakí chalani. Máte chvíľočku? Ja som barber zo Žiliny, striham a hľadáme niekoho na strih zadarmo. To neostriham. Ty by si mohol ísť, no ale je ešte taká podmienka, že musíš jesť chili papričku. Či si na to odhodlaný, alebo... Nie, Tráte počkať. Máš nejakého barbera, alebo... Kamaráta mám, Miči. Kamaráta. Dobre, tak pekný deň ešte vám prajem. Čaute. Čau. No, takže chili papričku sa nepodarilo niekoho nahnať na strih zadarmo. Tak uvidíme, ideme ďalej. Aby som si to otestoval vlastne, či to stojí za to. Toto mi zohnal Maťo. Chili paprička, tak skúsime si dať, že aký to bude pocit. Ja neznačam štiplové veci, ale... Trošku to iba tak páli, ale už on začína tak postupne, že málo a teraz to cítim, ako to ide. Je pálenie. A ty tam dáš ten oheň tam dáš, vieš? Kokos, ale no už prebehla asi hodina a stále ma to páli, ty kokos. Toto je sranda, lebo vždy sa postavíme tu ako blázni. Toto je najfrekventovanejšia ulica v Žiline, asi Hlinkové námestie momentálne. Čaute, máte chvíľočku? Nemáte. No ale nechce sa ani komunikovať so mnou, to je v piči. Jak nás odpalkoval, toto mi znižuje to sebavedomie, že vlastne keď ideš niekoho osloviť a on ťa odmietne, alebo že nechce dať ani príležitosť na to, aby som mu položil otázku a povie ti, že nie, tak to je strašne také, že sa cítim ako chuj. Zdravím, vy ste zo Slovenska? Hej, my robíme také video, ponúkame zadarmo strih, nemáte záujem? Kámo, vidíš to? Dneska to je p***, dneska nikto nechce nič. Dobre máš. No dneska to bude veľmi zaujímavé, lebo sme oslovili už asi 2 ľudí a nechceli ani strih zdarma, nie, to ešte za chili papričku. Takže neviem, či sme to neprecenili, ale ja si myslím, že niekto sa odhodla. Ja tam zase nejaký bolťak. Myslíte, že ten chalán bude chcieť jesť chili papričku? Tento čo ide? Hej. Ale on je ostrihaný, kámo. Nazdar, máš chvíľočku? Nahli sa, škoda. Si mohol mať strih. Dneska to ide bomba. Dneska normálne všetci ťa odmietajú. Ja som teda barber, ktorý striha 8 rokov a robíme taký content, že hľadám niekoho z ulice, ktorý dostane zadarmo strih. Takže či máš záujem o také niečo. Vidím, že máš dlhé vlasy. Ja som sa strihal 8 mesiacov, kámo. A to znamená, že potrebuješ, nie? Ja si to pestujem, naopak. Ty si to pestuješ, jasne, chápem. Pekný deň, nech sa ti darí v pestovaní. Díky moc. Čau. Nakoniec ani chili papričku nebudem potrebovať a budem hľadať niekoho, aby som mohol strihať ako Charita. Ale hen to bol taký pohľad, hen vlastne keby urobíme zmenu, to by bolo top, škoda. Ľudia sa boja, keď vidia kameru. Teraz si zoberte, aké to musí byť pre mňa náročné, že niekoho oslovovať, ale tí ľudia majú úplne rešpekt pre tou kamerou a radšej sa vzdialujú odo mňa, keď už vidia kameru a Maťa a mňa. O toto je ťažšie, ale keď chceš byť úspešný, musíš za tým. Točia sa mi tie vlasy. Čaute. Ty si nie spolu, že asi? Ty si máš chvíľočku na pár otázok iba? Strih zadarmo nechceš od barbera. Ty sa chodíš strihať, či nie? Ako kedy? Malo. Tak, pekný deň. Nejaký drobný by si nemal? Ja návlak za ňou. Nemám vôbec peňaženku so sebou. Tak beriem aj papierové. Nemám, mám iba mobil. Kebyže mám drobné, ti dám, ale fakt nemám. Čo si to prepil, alebo kde si to dal? Neviem. Strechu nad hlavou máš? Mám. Robotu máš? Robotu mám. Tak ako to je možno, že nemáš návlak? A tak vyzeráš byť taký pohode, že máš peniaze práve, že... Budem tu mám strihať, verete? No... No, si kurz. No,
akože naučia ťa základy, ide o tom potom, ako ty pracuješ. Či sa zlepšuješ, či striháš proste tých doma svojich blízkych a vlastne či získavaš tú prax. Lebo človek, keď niekoho niečo baví a chce sa v tom zlepšovať, tak to ide sám. Myslím, že by ma to bavilo tá robota na to bola taká. No, tak ak by ťa to bavilo, takže to je také. ak by ťa to bavilo, tak podľa mňa stačí iba začať. Ja som robil v sportovom obchode, zistil som, že barberstvo by ma mohlo baviť a videl som, keď som prišiel do barbershopu prvýkrát v Bratislave, tak som bol taký z toho, že wow, že toto by bolo niečo a iba som proste začal strihať kamarátov doma zadarmo. Začal som si vyhľadávať nejaké školenia, učil som sa z YouTube videí a proste dneska... Akurát je to už strašne veľa. To všetko je veľa, vieš, to máš ako s kaviarňami. Máš veľa kaviarní, ale keď otvoríš dobrý koncept kaviarne, tak proste ľudia ti tam budú chodiť. A keď si dobrý barber, tak neznamená, že je veľa barbershopov, že ku tebe nebudú chodiť ľudia. Ale podľa mňa to neznamená, že je toho veľa, že by si to nemal vyskúšať. Ale začínal som ako samouk, úplne z nuly, vieš, takže... Ale hovorím proste, nejde o to, či je toho veľa, ale či teba to baví. Ide o to, že vlastne človek dostane to šťastie, keď ho práca baví, vieš. Že nemal by si sa obmedzovať tým, že je toho veľa, tak nejdem to robiť, vieš, potom zabíjaš ten svoj sen. To som zatiaľ až tak nenašiel, no, že by ma práca bavila. Takže, no, treba skúšať, ja som to našiel, koľko máš rokov, ak sa môžem spýtať? 35. Ja som to našiel, keď som mal 24, teraz mám 30 a našiel som to, keď som mal 24, no, celkom ako v takom akurát čase, no, ale ty môžeš nájsť, čo ťa baví aj v 40-ke kľudne, vieš. Hlavne každý začína od nuly nejako, vieš, že ja mám už doma dceru a proste musíš niečo vytvárať, aby si tie peniaze zarobil. A my ideme ďalej hľadať. Čauko, díky za pokec. Chalani, máte chvíľočku na minútku? No tak čau. Čauko, máš chvíľočku na minútku? Prosím? Máš chvíľočku, minútku? Môžem, no. Teraz točíme taký content, že hľadám niekoho, ja som barber, ktorý strihal 8 rokov, hľadáme niekoho, kto chce zadarmo strih. Ja aj tak to nie, ja sa ponáhľam. Pohode, pekný deň, čau. Môžem sa niečo opýtať iba? Že my robíme taký content, že hľadáme niekoho, ja som barber a hľadáme niekoho, kto by chcel zadarmo strih, či by si bol ochotný. Pohode, tak pekný deň. Čau, čau. To papričko, dneska je problém nájsť niekoho normálne a nie bez papričko. No čo? Tak keď nikoho nenájdem, tak už zjem ja. Si to rozmyslel? Vlastne by som stál do toho topu, že by si mi možno štice. No to je problém, no toto už je tvoja služba, vieš, že my potrebujeme, aby to bolo podľa nás, to je ten problém, vieš. Ale to díky teda aj tak. Ani nožnicový strih teda nechceš? Ukáž, no, že by sa to tak poprepájalo nejako... No alebo nebudem ťa prehovárať, to už to je také, vieš, už si rozhodnutý proste na ten cop a chápem. Tak je zaujímavé, že typka, ktorého sme oslovili, tak prišiel druhýkrát za nami a povedal nám, že si to rozmyslel, lenže rozmyslel si to v takom zmysle, že chcel niečo podľa seba a vôbec nám to nesedelo do toho, čo chceme my urobiť s tými vlasmi, takže sme to museli odmietnúť. Ale fajn typek, že odhodval sa a chcel nám aj niekoho dohodiť, ale my potrebujeme nájsť niekoho hneď teraz. Čaute. My hľadáme niekoho, ja som barber, neviem, či ma poznáte. Hej, hľadáme niekoho, kto by chcel strih zadarmo. Akože ja by som aj išiel, lenže ja mám za chvíľku tréning, tak ja musím ísť na tréning. Ja, jasne, no. Tak nič teraz. To je niečo, by si obetoval futbal za strih, ale to asi nie. Treba si dať svojimi snami. Keď budeš makať a pôjdeš si za svojimi snami, tak to môže byť dobre. Chápeš to? Dobre. Ale Daniela, ďakujem. V pohode. Čaute. Je to zaujímavé, že po 4 videách už ľudia ma spoznávali. Už minule sa nám stalo, že ma oslovil jeden chalan, že ma pozná z YouTube. A dnes nejaké dievča išlo s kamarátkou a povedal, že ty si ten barber, takže vidno aspoň to, že Žilina je malá a rýchlo sa dostane ten obsah ku tým Žilinčanom. Má to asi zmysel, lebo ľudia ma spoznávajú už na ulici. Čauko, môžeme sa niečo spýtať? Čauko, ja som barber a hľadáme niekoho, kto by chcel strih zadarmo. Či by si bol hodný adept. Vieš čo, prepáč, asi teraz nie. Idem, akurát sa ponáhľam. V pohode, úplne chápem. Dobre, tak pekný deň. Čau. Čaute. Čaute chalani, ste parkouristi? Alebo skúšate niečo alebo tak? Ja som barber zo Žiliny a my robíme taký content, že hľadáme niekoho, kto chce zadarmo strih. Nechcel. By som zišiel, teraz idem trénovať asi. Takže... A čo znamená to zadarmo strih? Zadarmo strih? Vieš čo znamená zadarmo strih? Že vlastne ťa ostriham a nebudeš platiť. Ty kokos, čo si blázen?
Aha, teraz natáča. Ideme tam. Je tam nejaký chalan? Môžem sa pozrieť, aké má vlasy? Nechce náhodou striť zadarmo? Či on spí? Nechce striť zadarmo. Od skúseného barbera, 8-ročné skúsenosti. Nie, že? Dobre, pohode. Ale vieš čo, pohode, jasné, je to super. Hlavne kámo, milujem potom ten pocit, vieš, kedy máš takúto sviežu hlavu No totálne. jasné, hej. Vieš, je od teba dostaranou kámo, ja som niečo také zažil strašne dlho, ale keď vyrastú vlasy, tak niečo s tým určite budem chcieť, vieš. A ty nechceš striť zadarmo? Vychytali ešte aj takúto krú kameramánsku. My tvoríme taký content, že ja som barber s 8-ročnými skúsenostiami a my hľadáme niekoho, kto chce striť zadarmo. Nechceš? A vieš aj bradu upraviť? No jasné. Lebo to by mi trebalo toto. No. Trošku. A určite z vlasy som nechať naraz. Ale nechávaš narasť. A tu sa nejaký geto tu je. Čaute chalani, máte chvíľočku na takú otázočku? No. Ja som barber, ktorý má 8-ročné skúsenosti a teraz točíme taký content, že hľadáme niekoho z ulice, kto by chcel zadarmo strih. Máte čas, alebo ste takí, že... No a ešte som zabudol povedať takú jednu podmienku, či by si jedol za ten strih čili papričku. Takú málo. Aby to nebolo jednoduché. To by som chcel moc? Neoplatí sa ti to? Ako vieš? Nechceš prekonať svoje hranice? Že ísť mimo komfortnú zónu? Nie. Ale bez tej čili papričky by si išiel? Asi hej. Ty kokos, vidíš to, jak som ho vyjednáva? Tak uziem ja. Lebo sme sa dohodli s kameramanom, že ak to nebude niekto chcieť, tak že tú čili papričku budem musieť jesť ja. Dobre, tak môžeme ísť to. Prečo prejdeme ku tomu salónu. Takže nakoniec sa nám ho podarilo presvedčiť zjesť to čili papričku, tak sleduj celé video do konca a uvidíme, ako to zvládne. Takže strih máme za sebou. Ešte predtým, ako pôjde zjesť čili papričku, tak sa chcem spýtať na nejaké pocity, ako sa ti v tomto salóne páčilo, ako si spokojný so strihom. Za mňa 10 z 10, urobilo ma to novým človekom a je to veľmi príjemne a odporúčam každému. Tak ďakujeme veľmi pekne za to, že si teraz sadal na to, že si prijal výzvu, tak teraz ti dám čili papričku, tu máš nachystanú vodu, ty sa už napil, dobre? Ideš od toho, nech sa páči. No, počkaj, to prezentuješ asi toho. Čo? Dobre, teraz čo? Už dobre vedieť, že to mám prelutnúť. Aha, dobre? Nie je to až také. No, už je lepšie, nie? Stále nie. Ale vieš, čo bude horšie? Keď pôjdeš na veľkú potrebu, to bude horšie. Vieš? Bude doma na vecku a mu zhorí riť. Takže super, sme radi, že sa to podarilo. Tu môžeme vidieť nášho modela po zjedení čili papričky, ale dostal strih zdarma. Takže ďakujeme za pozornosť, máme tu koniec videa, ak sa vám video páčilo, kľudne dajte odber, like, koment a ja ďakujem môjmu modelovi, že sme ťa vybrali a že ste prijali výzvu.